Poďte. Ja si myslím, že keby som im dala mikrofón, tak oni to tu odmoderujú aj všetko to tu zariadia. Keď prišli tí Olivka, že? A kto ešte s Tamarkou na druhej skupine? Prišli úplne prvé. A čo ste sa ma opýtali? Že kedy to... Áno, okrem toho, kedy to začína, aj ďalších milión otázok, ale to prvé, pamätáš, tuto ste boli a potom ste išli čo počítať? Sedadlá. Ti sa ma opýtali, že či môžu zrátať sedadlá. Tak ja rekla, že dobre. Tak to je celkom také, že sú akčné, čo v dnešnej dobe úplne nebýva. Dievčatá, povedzte mi, že prečo tancujete? To je taká hlboká, veľmi hlboká otázka. DJ niekto si perfektný, počkaj teraz ešte. Danielka? Lebo ma to robí šťastnou. Áno? To je pekné, nie? Pekná myšlienka. Hanka, ty sa tvári, dobre? Ona mi dala znamenie, že ani to nemám skúšať a ja ju počúvam, lebo to je taký boss, jeden z bossov. Zoe, ty podľa mňa chceš niečo povedať, že? Okrem toho, že sa ti roztrhla mikina, ale oni to nevideli. Teraz som tak prezvedil. Poď, Zojka. No, podľa mňa ma to baví, že to mi baví ten hip-hop. Baví ju, proste. Ale to sú vážne dôležité veci, aby nás niečo bavilo, keď niečo robíme, že? Lauri, chceš niečo povedať? Dobre? Sárka? Mňa tiež ten hip-hop baví. Nice. A posledná šéfová, Olinka, čo by si k tomu dodala? Že rada tancujem a akože za každým, keď počujem hudbu, chcem tancovať a taká som akčná. To je mega. Odporúčame to aj ostatným, že? Pustiť si hudbu a tancovať, budeme šťastnejšie. Bavili ste sa už poklonili, že? A musím vás pochváliť, vyšlo vám to. Dobre, môžete ísť, čaute. Môžete sa pozrieť a môžete ísť aj k rodičom, alebo môžete pozerať